2,5 kg. 2,5 kilové tofife. Oh my god. OK, čaute ľudia, vítam vás pri tomto videjku a dnes tu máme ďalšie šmakoty. V dnešnom dieli šmakoty sa pokúsime vyrobiť XXL tofife. Samozrejme za kamerou je zase Paty, ktorá mi občas bude pomáhať s niečím, aby som to náhodou nepripálil. A poďme rovno na to, poďme si predstaviť, čo na to budeme potrebovať. Dnes na veľké XXL tofife budeme potrebovať mliečnú čokoládu v takomto množstve obrovskom. Potom aj teplomer dneska budeme potrebovať. Budeme potrebovať aj horkú čokoládu, trstinový, alebo teda hnedý cukor. Tiež tu máme crème fraîche. Prvýkrát v živote to vidím. A tiež budeme potrebovať nutellu. Nie je to úplne nutella, ale je to voľačo podobné a malo by to chutiť úplne rovnako. Lieskové orechy. Takto nadrtené. Nevadí, bolo tam o 2 gramy viac. Prečo sa kotúla toľko? Poďme si rovno vyrobiť prvú vec, ktorú tam potrebujeme, a to bude konkrétne táto časť, táto vonkajšia, táto hnedá. Takže ideme si najskôr to vyrobiť a táto vec je, myslím si, že najzložitejšia zo všetkého, takže som zvedavý, či sa mi to vôbec podarí. Poďme na to. Na to budeme potrebovať 200 gramov tohto crème fraîche, to je vlastne kyslá smotana, tuším, na nejaký francúzsky štýl, to už vieme aj z názvu. 1, 2, 3. Samozrejme starú dobrú váhu. Potrebujeme si odvážiť teda 150 gramov tohto hnedého cukru. God it, damn it. Ono to vonia ako šiša. Že je úplná šiša. Šiša je vodná fajka, keby ste náhodou nevedeli. Ja som napríklad nevedel. Fakt? No, ty si mi to až naposledy povedal, že šiša. 145, OK, ešte 5. Kokos, presne, 100 pade. Potrebujeme ďalších 150 gramov normálneho kryštálového bieleho cukru. 100 pade, ktorého som dal tiež presne jak najväčší frajer proste. 200 gramov tohto crème fraîche, to má 100 pade, takže potrebujem dať 50 gramov z druhej a toto jedno celé. Tam som asi mal spraviť dieru zo spodu, že? Chutí to ako úplná smotana. Čo to robí za zvuky? Idem na tú najťažšiu časť a to je spraviť si z toho ten obal, čo bude dosť ťažké, pretože vlastne musíme, aby sa skaramelizoval tento cukor. S karamelizovaním cukru veľmi nemám dobré skúsenosti, takže uvidíme, jak to dopadne. Poďme na to. Dáme si sem túto našu smotanku francúzsku, cukor, druhý cukor a teraz si idem celé rozmiešať. Kokos, vonia to strašne sladko. Myslím, že môže byť. Ja som fakt zvedavý, či sa mi to podarí. Toto je fakt moja premiéra, odkedy som starší. Chýba to celkom takú peknú konzistenciu. Čakal som, že to bude hneď horieť. Tak, teraz som to prikryl našou super pokrývkou, ktorá nemá uško ani už, ale je najlepšia aj tak. Teraz to tak musíme nechať 5 minút. OK, musíme odmerať, aby to malo 135 stupňov. Ešte stále tam máme náš koberec, tu nás stráži, ten kysý koberec. Vieš dobrý koberec? Máš krtku? 5? Daj 5. Pánsku, tak, tak, dobrý, tak. Ty si šikovný. Zadní? Tak, si pekný. Napadlo mi, že by som mohol spraviť také video, že 24 hodín mi bude vyberať jedlo iba Franky. Takže ak by si chcel také video, tak napíš do komentáru OK Franky a daj tam like, nech tam aspoň hitneme 5000 lajkov a Franky tiež súhlasí, že? Takže napíš OK Franky. Takže nejako takto vyzerá náš karamel. Zatiaľ. OK, ja tu mám pripravenú takúto formu. Do tohto vylejeme ten celý základ, aby sa to obtrelo okolo celého tohto obvodu. Je tam na to fólia, aby sme to potom mohli ľahšie vybrať. Och môj bože, dúfam, že to dopadne dobre. Tak a teraz by sme to mali takýmto nejakým spôsobom obtreť do kolečka, aby sme z toho vytvarovali takú tú formu. A few moments later. V tej fólii a v tej forme sa to nesprávalo úplne tak, ako sme čakali. Rozhodli sme sa to spraviť podľa iného videa. Typek to natrel takto na fóliu a potom to celé vsunul do tej misky. Takže ideme to teraz spraviť. Paty zachraňuje číslo 1, jeden like pre Paty, že to zachraňuje. Aspoň milión.
One day later. OK ľudia, sme tu na druhý deň, pretože sme mali včera trošičku problémy s našim karamelom. Dneska sme vyrábali nový karamel, jedenkrát, ktorý nám zhorel, bohužiaľ, tak sme vyrábali tretí karamel, takže toto je už momentálne tretí. A dali sme to takto, na takúto tácku a potom toto celé vsunieme do tej misky. Posnažíme sa to nejako vytvarovať. Nie som z toho ale veľmi nadšený, pretože to je také trošku lepkavé a nemalo by to byť také lepkavé, takže dúfam, že sa nám to podarí. No a my ideme teraz vlastne vyrábať orech, čo je vnútri. Na to potrebujeme týchto predpripravených 40 g lieskových orieškov rozdrtených, 40 g cukru, aby sme vyrábali ďalší karamel. Ja už sa normálne bojím toho karamelu, pretože ten karamel je pekná blbosť. Odvážime si 40 g cukru, najskôr si zapneme váhu samozrejme. Že budeme potrebovať zase panvicu takúto. Na panvicu si vysypeme náš cukor. Dúfam, že mi to tu nezhorí zase, ty kokos. A musíme to zase nejak trochu skaramelizovať. Mám pocit, že 40 g šugaru bolo málo. OK, toto je karamel číslo 2. Dal som tam ďalší 70 g, takže dúfam, že sa to spojí. Neverím, že čaj na videu mal iba 40 g cukru. Teraz takéto horúce by sme to mali dať do kopy. Akože ona hovorila, že mám dávať pozor, bože to je horľavé. A ono sa to rozpadá od seba. Je strašne horúce, jak to mohla? Ona takými turkavičkami to robila. Daj tu. Tak to nechám. Mne sa zdá, že tam máš príliš veľké orechy a málo toho karamelu. To chutí ako karamelové pukance. To som ti akurát chcela povedať. Ale je to celkom veľký pain na zuby. Ak to náhodou nebude držať, tak to normálne vysypeme dovnútra. Nemusí to byť úplne komplet celý orech, môže tam byť ich viac. Dáme to na balkón stúpnu? Dáme na balkón. OK, medzi tým, ako sme si dali vychladiť našu lieskovú guličku, tak ideme si dať roztopiť túto čokoládku fajnovú. Tak by som ich zjedol ty kokos hneď, ale bohužiaľ nemôžem. To vlastne bude vnútro toho celé tofife a to bude vlastne akože Nutella s tou milkou čokoládou a potom navrch pôjde takáto tá horká čokoláda, ktorú máme Figaro, to bude takáto či jablčka, alebo čo to je. Takže dúfam, že aspoň to sa mi podarí, alebo nám. Wow. Mohli by ste mi ináč napísať do komentárov, čo by som mohol teda niečo ďalšie upiecť do šmakot, ale myslím, že by sme mohli vymyslieť niečo ľahšie ako bolo toto, lebo toto bol fakt pain. Prosím, nič, čo je s karamelom spojené, lebo karamel je smrť. OK, aké dobré. To je strašne hustá tá Nutella, nie? Či taká je Nutella? Nutella mám pocit, že je trošku jemnejšia. Koľko strana má hlavu? Ako mám natiahnutú hlavu. To fakt. To si už jedol? Ja som si odjedol trošku, no. Som musel ochutnať, vieš, to je fajn. Ako som si dobre nabral. Lajno. Oh my god, that looks amazing. Máme tu našu placku. Teraz si tú placku musím dať dovnútra do tejto misky. Aspoň tak, aby to malo aspoň približný tvar ako okruh. Oh, help me, pomoc, prosím, pomoc. Musím to ťahať obidva, lebo sa mi to lepí na každej strany. Počkaj, lebo mám natiahnutú hlavu. Pohoda. Odbal orech, ktorý je v kávovare. A ten sa nám asi typujem, že rozpadne trošku. Ale podľa mňa to je lepšie, lebo vieš, keď napríklad to budeš aj jesť, tak je lepšie, vieš, keď si to odkorieš a máš všade, ako keby si to mal mať v strede takú hrudu. Celá gulka sa mi rozpadla. Tak to tam kydní iba. No. Gulka by bola. Že vnútri to vyzerá nejako takto. Zhodli sme sa, že takto to bude lepšie. Vymysleli sme to proste lepšie. Nemusí to byť podľa receptu, keď vieme to spraviť lepšie, chápete? Oh my god. Ešte tam dáme tú vrchnú čokoládu a mali by sme to nechať potom stuhnúť. Som zvedavý, že či to aspoň trošku bude držať pokope. Čo? Je to koblinu na hlavu, ale prepáč. Koberec. Teraz nalám tú čokoládu. Buď troška užitočný, prosím ťa. Dobre. Máme roztopenú tú horkú čokoládu, ktorá bude na vrchu. Teraz by sme to mali na toto vyliať hore. Tak toto je pekne krivý kruh.
Teraz tu má celkom pekný šmrnc. Ja sú také hladučké. Tak to musím trošku nejako zahladiť. Stopy moje mantavosti. Ideme to teraz dať vychladiť a pozrieme sa na to zajtra. Som zvedavý, že ako to bude vyzerať. A zajtra si to rovno aj ochutnáme. A ja pevne verím, že to nedopadne zle. OK, takže máme tu ďalší deň v poradí, tretí točiaci deň, ty kokos. To si musíte naozaj vážiť, pretože 3 dní točiť jedno video je akože celkom pain. Máme to tu, máme to hotové. Poďme si to rovno ukázať. Som zvedavý, že ako to dopadne, pretože to vyzerá všelijako. Tak, v tejto miske, ako dobre viete, je naše tofife. Takto to nejako vyzerá. Trochu sa to podobá, trochu aj nie. A idem to teda rovno odtiaľ vybrať, som zvedavý, či sa mi to rozpadne, alebo sa to nerozpadne a bude to aspoň ako tak vyzerať. OK, akože už teraz cítim, že je také trošičku mekučké, čo by asi teda nemalo byť. A ja sa pokúsim dať dole ten sáčok. A keby to iba takto odrežem? OK, tak to vyzerá celkom fajn. No, vyzerá tak taký kvietok, skôr slnečnica možno. Je to dosť mäkké. Idem to skúsiť strhnúť, asi strhnem aj ten karamel z toho dole, ale dúfam, že tam aspoň niečo teda ostane. Ale akože niečo tam ostáva, treba uznať, že tam niečo. Je tam niečo? Oh my god. Ostalo tam. Vidno. Dobre, polku sme strhli dole, dáš to prosím preč. Ten karamel je strašne zle spravený. Ale akože je to dosť halus. Je to dosť halus. Čokoláda vyzerá byť dobre. Aj prvá čokoláda, aj druhá čokoláda. Jediný problém, ktorý v tomto máme, je to, že sa nám pokazil trošku ten karamel a to prvé, čo som robil 3-krát. Hlavný problém, prečo sa nám to stalo, to by sa absolútne nemalo lepiť, malo by to byť úplne pekne stuhnuté. A problém najväčší bol v tom, že ten celý karamel musíte priviesť do 135 stupňového varu, keď sa ten cukor tak správne začne kryštalizovať a správne sa začne robiť ten karamel, aby potom nakoniec stuhol. My máme taký problém, že my sme nevedeli dať až 135 stupňov, furt pri nejakých 120 stupňoch sa nám začalo páliť a začalo to horieť. Takže sme to nevedeli dať do takej veľkej teploty, aby to správne skaramelizovalo a tipujem, že práve preto sa nám to stále takto lepí a to by sa absolútne nemalo lepiť. Anyway, chutí to fajn, je to v pohode, chutí to taký fajnový karamel, akože takže myslím si, že chuť je správna, len tá konzistencia nie je boh vie čo teda. Akože musím povedať aj ja, že sa podobá. Dá sa povedať, že sa to podobá na tofife. Nie je úplne 100%, ale myslím si, že sa nám to podarilo. Ja teda pokúsim zdvihnúť. Čekujte, jak drží ten karamel. Ten karamel drží... Ježiš, ten karamel drží normálne tanier. Aha. Dobre. OK, toto je v pohode. OK. Čekuj. Na pravej strane vidíte klasické tofife. Na ľavej strane a vašej asi pravej máte náš XXL tofife dort. Myslím, že sa to celkom podobá. Akože až na tie orechy tam, že to sú rozdrtené a že ten karamel nám tu kvapká dole, tak je to relatívne podobné. OK. Tak toto je Double XXL tofife. A tá ruka ty kokot od hovna. 2,5 kg. 2,5 kilové tofife. Oh my god. Odátame si nejakých 300 gramov ten tanier možno, ale má minimálne 2 kg, to určite má. Tak to je ako fakt halus. Čo ti jebe? Koľko sa nám vykydlo na mňa. Akože chutí to ako čokoláda. Chutí to ako tona čokolády. Mám pocit, aké by som kusol do obrovskej kocky čokolády. Proste to je čistá čokoláda. S trošku karamelom a s trošku orechmi. OK ľudia, ja si myslím, že to by mohlo byť teraz všetko na toto videjko, na toto obrovské tofife. Sice to nevyšlo úplne podľa plánu, ako to malo vyzerať, ale ja som relatívne spokojný s výsledkom. Samozrejme, hoďte like na toto videjko, ak chcete ďalšie pokračovanie zo série šmakoty. Vidíme sa pri ďalšom videjku, ak sa teda priatelia, majte a čaute.